Čaute, druhé pokračovanie tej strašidelnej školy. Dúfam, že už teraz nás tá príšera nenachytá. No, musíme niečo vymyslieť. Môj Harry Potter spadol. No, tak mám aspoň tohto zlatého. Ideme preskúmovať budečku. Môžeme? Len... Ale súhlasíte vôbec, či nie? Ja, dobre, tak poďme. Tu je druhá riečka, ale tu si necháme vedať na potom. Ono aj reprezentanty. Ideme to vyskúšať. Vyskúšanie. Musí ísť. Otvoriť. Musím ísť na záchod. Triedny učiteľ Viera Bubeničková. Musím ísť. Chodí tu len 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 žiakov. Vôbec to tak nepripadne. Sú viacej. Idem na záchod. Zári, zoberieš prosím môj mobil. Dobre. Keby niečo, odfote hneď, OK? No, ja idem na záchod. Ale ti vezmem celý mobil. No tak ja idem. Dobre. Dobre. Pozri, keď tu je srdiečko. Aj tu. 19 a 20 do seba. No. I Braňo! Nikolás. Maroš. Ivan. Prečo Braňo? Pozri, keď to je moje meno. Jožko. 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 Už Taninka bude. Poďte, Kubo. Poďte. Poďte ja. To čo tam je? To. Otvoď to. Otvoď to. Ešte. Tak sa ju prebudíme. Poďet. Poďet. Tu je. Ty koky. Čo sa stalo tomu? Musíme zase prebudiť. Buchni jej po nohe. Bež von, bež von. Poď, no. Poď už. Ona išla tam. Buď tam, alebo tam. Ja sa bojím. My sme tu mali príšeru. Tam. A kúkni na toto. Počkať. Pozeraj ďalej. Prečo mám podobné tričko, ako je aj nohavica? Čo keď tá príšera ukáže? Ideme tam preskúmovať. Poďme tam. Dobre, ale... Už teď dáme. Poďte už. Ide. Ale čo sa ma bojíte? Ale no tak. Není fér. Ja idem.
Štart. Vieš výjsť z areálu školy? Vieš výjsť z areálu školy? Jasne. No tak ukáž. Ale tú prvú, jak fotia, tak nemáme tu na rebro vytrvalo. Koniec. No, tak to ja neviem, čo to bolo. Ale ja som nevedela vôbec, čo sa dialo. Ja som na záchode bola, takže no. Dobre. Koniec tohto príbehu. Čaute. Ale nie, toto nehovorím pravdu, to ešte bude tretia časť. Ale tretia časť už je posledná. Tentokrát už vyriešime tú záhadu a keď sa nám to nepodarí, musíme stále to utiecť. Tak, čaute.